Čo sa to stalo? Kde to jsem? Toto povedal Jack pred malým momentom, predtým, ak som zavil príšerku. Ja som je teraz, toto je Gameview a vy sledujete posledný part z Far Cry jednotky. Je to tak, minuta ticha, zaplačme si, poplačme, robím si srandu, nemáme čas. A je to jedna minutka k dobru, je furt minutka k dobru. My momentálne nemáme mapu, nemáme proste nič, ani ďalekohľad, nemáme nočné videnie, rentgen, hej. Máme len zbraň a v nej 4 náboje. Tu na, sme minule skončili, už sa nám troška stmieva, tu na sa rozednieva. Wow, to je nádherné, to som vlastne ani nikdy tak dáko neriešil, nevšimol, bol som v tom, že je to viacej presvetlené, nevadí. Nás našťastie vyhodil Krigen, alebo teda ten, no vy viete kto, ten hlavný záporák z vrtulníku. Valériu vezú na sopku, alebo do sopky, do jeho hlavného ústredia, alebo ústrania, takej hlavnej kancelárie, hlavnej zložky, vložky, zistíte, budeme tam. No a vyhodil nás takto pekne v takom zátiší, čo je super, lebo keby nás vyhodil tam dole, tak by som sa asi hneď na mieste dosral. No, skrátke, no, je toto taká dosť zaujímavá lokácia, volá sa priehrada, je rozdelená na dve časti, toto je prvá časť a druhá časť je za toto priehradou. V tejto prvej časti nemajú enemáci zbranie, čo je našťastie, no neviem, že či moc výhoda, ale je tu proste moc strašne veľa týchto veľkých príšerok, ale aj takých tých, čo skáču, trigenov, a tak ďalej, a tak ďalej. No počkaj. Nemôžeš takto očurávať systém. Prčiť, chlapci. Toto není vôbec randa. No, ja neviem, čo mám spraviť. Musíme padnúť do vody. No a tak toto celé prebehnúť, lenže to nie je moc dvakrát super nápad, lebo tie príšerky z vás zabijajú zvyčajne na ranu, mali trigení po vás skáču, chcú vám proste natrtkať do ryti ich gény. No a po celej tejto mape alebo lokácii sú mŕtvi žoldnieri so zbraniami, ale tie zbrania majú fakt nízku kadenciu a strašne málo nábojov. Prečo sa to robí tak? Alebo teda, ja som zistil, že sa tak robí, hej, že skočíte tu na do vody a nakoľko oni nemajú žiadne zbranie, tieto debilné veľké opice, tak oni by mohli tak troška po vás aj ísť do tej vody a oni nevedia plávať. Teda aspoň si myslím, že tak bolo. Že oni sa nemôžu pohnúť. Aha, tu je aj príšerka so zbraňou. Sorry. Prosím, nie, tak to nefunguje. Dobre. Tak už viem, že takto to nefunguje. OK, dobre, pohodičke. Prečo som bol v tom, že takto funguje? Čo tam mám spraviť proste, chlapci? Dobre, zabijeme 5 nábojov, to je lepšie ako minulé a preminulé, vtedy som mal 3, potom 4, teraz 5, wow, tu by som možno už aj niekoho zastrel, no proste musíte rýchlo skočiť dole pred tým, jak oni vás asi uvidia. Tak, úplne dole byť a plávať, keď sa dostanete do určitej lokácie, alebo do takej určitej diálky, tak to bude dosť v pohode, hej, lenže dovtedy to v pohode moc nie je. Ja to skúsim tu na takto ako prebehnúť, ono... Viem, že tu je táto príšerka. Zabijem ho, keď do nej napálim 5 nábojov? Nie, nezabijem ho. OK, ona mňa. Prčic! Chlapci, tak toto malo byť úplne jednoduché. Malo to byť easy game plus, hej. Mal som to prejsť úplne na pána. Viete čo, ja seriem teda potom v tom prípade na túto príšerku. Lebo ona by musela aj tak skočiť asi... Dobre, neser ma, prosím, fakt dosť. Prčic! Prečo mi toto zrazu robí? Prečo mi to tá hra robí? Ja keď som bol malý, to som rával jedna radosť. No tak poď ty. Teraz máme zase iba 2, ako ja neviem prečo, furt tam je tá kadencia jedna, to na nám, teda oni odlietajú, hej, do tej sopky, to je jednoduché. Skúsim takto jumpnúť čo najviac sem. A... Aha, dobre, lebo ja teraz nemám kyslík. Prčíc, Jacku, to si zo mňa robí srandu. A ja skúsim tie príšerky proste nalákať za mňou do vody. No skoč, poď. Vidíte, oni tu sú seknutí proste, lebo oni nemôžu ísť do tej vody, oni nevedia plávať. A čo keď pôjdem takto bližšie, akože ona ma sekne? Chlapci, dobre, toto je kameň úrazu. Toto je kameň úrazu, toto je horšie ako Dark Souls teraz. Ale nemalo by byť, ono, je to popravde dosť jednoduché, ale ja už neviem, jak sa to presne prebieha. Ja neviem, jak tam mám proste... Tu je jedna, ona teda tak padne, tak ona ich akože asi informuje o tom, že niečo sa tu deje, chlapci. Ono, je tu dáky Jack, ktorý... To s vami chce akože dáko asi zatočiť, alebo ja neviem, čo si oni myslia. Ja skúsim teda pribehnúť v tom prípade takto sem. Skúsim ísť takto pekne po pozadíčku. Aha, tu je ďalšia, tak dobre, utečíme troška. Takto do kríkov.
Blostíme tunak. Musím sa odtud dostať. Tu je malá, nerob. Ne, neskáč. Prosím, nie, neskáč. Dobre, máme to vyjaté? Je to pohodičke už? Tu už nemôžu asi ísť tie príšerky, takže v tom prípade to asi máme vyhraté. Dobre. A ona tu je ďalšia. Nechápem, jak sa tu zobrala. Vôbec nechápem, prečo tu je. Okej, dobre. Ale myslím si, že už touto stranou by mal byť náš záchranný point. Ja to skúsim. Hlavne klídek príšerky, dobre? Ja som pohodičke. Ja som tiež príšerka, hej, svojský, hlavne v posteli. Dobre? Áno, tam je náš záchranný point. Tam je náš záchranný point, rýchlo k temu dobehnúť. No, okej, dobre, chlapci, už sme v pohodičke, už sa... Nám nič nedeje! Konečne. Nemohol som sa chvíli dostať k rádiu, Jacku. Si v pořádku? No, ztratil jsem se v džungli na ostrově zamořeném mutanty, ale jinak se mi daří skvěle. A co ty? No jo, pochopil jsem. Alespoň žiješ. Hele, musíš odtamtud hned zmizet. Podle mě vede nejlepší cesta přímo hradbami. Ta lepší zpráva je, že to nemáš daleko. Jaj, tieto čierne vtipky, no. Dobre, momentálne musíte toto všetko zastreliť, postrieľať, hej, je to dosť halus, toto ma vždycky bavilo. Lebo na vás nabiehajú tieto veľké beštie, tie zabijete, potom musíte vystrieľať tú druhú stranu zás. Lebo samozrejme, prečo nie. Tu sú tuším tiež aké munície, bomby a podobné hovadiny. Tu bola jedna tá príšerka, ale už máme dosť nábojov, takže ju môžeme teoreticky aj zastreliť. Aspoň myslím, dúfam, že to tak je. Ak ma teraz zabije ona, tak to bude dosť prdeli. Á, ona, nie je jedno, nie je proste jedno, že po nej niekto... Ups, neviem, nezvaný host, v pohodičke. A čo teraz, akože to tu teraz, čo budete robiť, tak to budete na mne nabíhať? Viem, že tu nás sú ešte tiež dáke munície, ja vám to troška aspoň ukážem teraz, keď už máme dáku tú muníciu, dáke tie zbrane. Ono fakt s holou prdelou tu na medzi chlapcami, hej. To nie je zrovna dvakrát príjemné. Vidím, že tu je tiež dáka príšerka. A ona stojí na mieste proste už. Lebo má proste na haku, ale... Okej, už ide tu na táto maličká príšerka. A tam je ďalšia. Nechápem, prečo ide teraz preč? Čo robíte? Tam je, aha, keby sme to chceli ešte úplne po tej strane, tak tam sú tiež tieto maličké, sú asi najviac nepríjemné inak v tejto lokácii. Lebo fakt skáču a dávajú vlastne skoro instant damage. Aha, okej, pohodičke. Skvelé, ja vôbec neviem teraz z ktorej strany zase po mne strieľa, ale asi z tejto. Takže, tam ho rozstrieľame na my. To ide. Tento trasa tiež vlastne vracia. Tam vidím tiež to hore toho ďalšieho debila. Ja skúsim... Troška kadencia. Zomre. Aha, pozri sa. Vidíš, on ide zas po nás aj tento tunak zrazu, hej. Pozri sa. Tučín. A mohol by si sa mi ešte prosím dostať tu na troška do toho gulometu? To asi nie. Dobre. Berem naspäť. Dobre, serem na teba, bráško. Fakt, dobre. Nebuď dobrý kamarát. Áh, on nebude dobrý kamarát. Ja už to vidím. On nebude dobrý kamarát. No ma sere. Bráško. No díky to... No to bez iba neviem, díky, fakt díky moc, ja z toho... A tam je ďalší tučín, ale dúfam, že... Hej, ide po mne? Furt? Áno, ide. Lebo... Aha, alebo tento už má raketomet, aha. Okej, pohodičke, dobre, za mňou jeden, tu je jeden. Čo teraz? Nabijem zbraň, bráško, počkaj. Počkaj, ty nemáš žratú vodu. Čo on robí? Dobre, prečíc, chlapci, dobre, pohodičke. Ako sa dohodneme? Dobre, nedohodneme, možno nie. Ne, tak musím dýchať. Je to dosť prdeli, no, je to viac prdeli, ak som si myslel, že to môže byť prd... Čo on robí? Prečo? Chlapci, tak to je dosť náhovno toto. Ale keby som sa dostal skôr teraz zase k tomuto ja, tu nám môžeme ešte furt plávať, aha, tam je taká ma... Není, dobre, pohodičke. Ja sem skočím rýchlo, zostrelám ich, zabijem aj tam tú veľkú príšerku možno v rámci možností a... Potom tu pôjdem zobrať také tie munície a skočíme už tam a bude to v pohode možno aj. A on išiel tam, kde som bol naposledy, to je zlatý chlapec. Dá sa zabiť alebo je nesmrteľný? Asi sa dá zabiť. Ale tu na je teraz táto príšera, tu chcem zabiť, aj tu niekde ten malý Trigen. Aha, oni sú tu dvaja dokonca.
a už jsou mrtví. Dobrá, ještě tohto zabijeme. A já se fakt len tu nám skočím pozrieť, jak to bude teraz fakt, že je jasná smrť, tak jsem v prdeli dosť, ale myslím si, že nie, že by tam nemali nikde být jako tí chlapci moc už, že už jsme ich dozabili. Ale ak áno, tak to bude dosť v prdeli. A asi sa pojem podrezať, chlapci. A ne, asi je to v pohode. To je 590, len tak, v rámci možností. A samozrejme celá tá džungla je plná takých tých guris. Vidíš, napríklad tu je tiež týpek, ktorého... zabijeme. Zobrame mu zbraň, lebo samozrejme v tej zbrani má náboje. A tu je aj M4, takže najprv tu jeho by som chcel a on nemá zbraň, dobre. Pohodičke, zrazu proste nemá zbraň, tu na ešte niekto po mne určite vybehne, lebo prečo nie. Je to džungla, takže oni tu niekde všade sú. Dobre, serem na to, ideme teraz rýchlo sa napakovať muníciou, zbraňami, všetkým možným aj nemožným, čo nám táto hra ešte je schopná dať. No a končíme, toto je taká najťažšia táto pasáž celej tejto hry. Ja viem, že teraz asi zomrám tak 10 krát minimálne, ale už asi chápete, what's up go v tejto lokácii. Vždycky to treba preplávať, lebo oni do tej vody nemôžu, teda nemôžu do tej vody, ktorá sa nedá prejsť nohami, kde musíte vyslovene plávať. Tak to sa prejsť nedá, dobre? Teda aspoň pre nich. Oni sú proste posnutí, nevedia to. Nemajú plavacie blány. To je to správne slovo určite. Aha, ne, ona tu ešte je jedna, lebo proste prečo nie, že? Mete. Prčíc. Ty si myslíš, že no, to už je pohodičke, už som tu všetky vystrílal. A ono hovno, hovno, zlatá rybko, nabijeme si tú staminu, lebo oni sú rýchlejšie samozrejme ako my. Neviem prečo, neviem čím to je. Čím je veľké nohy, svaly, hej. Sú jak Schweizenegger. Bráško, ahoj. Aha, ono to je ešte táto jedna. A ja ho do nej neviem trafiť zrazu sa. Dobre, už viem. Pohode, dobre, on tam je seknutý. Dobre, bráško, ty si tam ostan. Ty sa nedostaneš cez tieto dvere určite. Tak možno sa aj dostane cez tieto dvere. Prčíc, no to... dostane! Chlapci. No ja ho zabijem skôr ako on mňa, alebo jak ma bude môcť tu na potom strašiť a... ono veľmi dôležité je povedať, že tu je checkpoint. Potom hneď, ak sa napakujete. Turning green. Sounds like you caught the bug. I thought I took the antidote. The antidote should have been able to handle it, but a containment leak could have saturated the air with mutagen. That's what happened to Krieger. Krieger's infected? He developed an agent to keep it from spreading. He's still on the treatment. I'm sure he's got it with him. I'll see if I can talk him into a sample. Ask nicely. I wouldn't say he's completely human. Takže... ja vám to takto, ak budem sa snažiť laicky preložiť. V skratke, máme zelenú ruku. No a ono, to by sa nemalo dako asi diať, hej, lenže... viete, nemal by sa to diať ten moment, keď sme si proste my pichli to sérum, proste tú protilátku. Ale tým, že tá elektrárne alebo tá továreň vybuchla v minulom parte, tak... sa nám dako tak nepodarilo moc tú protilátku vstrebať a tým pádom sme nainfikovaní. Prejavuje sa to tým, že máme zelenú ruku, to je raketomet, to je veľmi príjemná vec. A ešte sú také lekárničky, samozrejme vesty, iné zbranie, takéto veci. Inak už máme ďalekohľad zas, takže sa dá... tu na pozrieť na tie príšerky, hej, vidíte, tam bolo tiež napríklad niečo, alebo to sa možno boli my už tam. Tu na veľká príšerka, tu na ešte na konci bola tiež taká veľká. No, proste, kopec sračiek, čo nie je podstatné, ale toto je zábava, toto je veľmi dobre spravené, táto lokácia. Neviem, či chcem ten raketomet, ja ho asi chcem, ja ho chcem asi miesto tejto zbrane, ale on tam iba 4 na... chcem ho, nechcem ho, ja si ho zoberiem, ja si ho doslova zoberiem, akoľko pochopíte prečo. Dobre. Chlapci, nesilajte po mne, už zase zomieram, že? Áno. Samozrejme, je to jasné. Je to jasné, lebo on z gulometu, jemu to nič nerobí. On stojí jak socha, proste má rozstrelanú hlavu, už ma nemôže ani vidieť cez tú krv, hej. A oči von z dulku, ale aj tak proste furt, čavo, gypsy. Musíme sa dostať do sopky, to je samozrejme jasné, do tejto veľkej sopky sa musíme dostať a... tak, fajnovo. Utečte tým parchantom hlavne, tak, dobre, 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 pohodičke. Ja ho naberiem, jemu to nič nespraví až teraz.
A tunák už začína tá naozajstná sranda, ňou myslím to, že tu sú aj zas títo elitní vojaci, hej, takže... Troška ich tu podpalujeme, ale to... Počkaj, ešte aj príšerky po nás strieľajú, je to tu fakt halus, hej, je tu dosť srandy. A láva, ty kokos, lebo ty krr! Jack, zdvíhaj poriadne nohy, vieš, čo tam bolo napísané? Zvedaj nohy, debile. To ma naučila Eliška, lebo ja sa vždycky podkyňam o také tie rovné cesty, vieš, jak to chodí. Dobre, u nás Doyle neotravuje aspoň, ja to zasa ako presvičím. Keď do nich narazíte autom, nič to nespraví vám ani autu. To je asi pochopiteľné a... Dobre, poličko, oni takto odlietia proste a majú vás, vieš kde. Áno, ešte to tu rozbí, buď nasraná opica, dobre, je po nej. Tu na teraz zase príde... Ale aspoň máme skôr, no. Dobre, zabijeme ho, to pre pohodičke. Čo tu na títo chlapci? Máme tu ten gulomet, máme teda tento raketomet, áno, máme ho. Aha, lebo on zrazu si povie, ale počúšek, ja tu mám ešte tak nevyřízené účty. Áno, nezabudni odpaliť to auto. Bráško, nezabudni odpaliť auto. Mŕtvý, pohode. Čo tu? Aha, lebo on ešte aj tu napríde sa na nás pozrieť. Zas ma niečo asi trafiť, aký raketomet, dúfam to. Áno, lebo ešte aj ten... On miesto toho, aby strieľal za tú príšeru, ktorú má za sebou, tak on aj tak bude strieľať po mne. Lebo to je proste easy business. Zabijme všetci Jacka. To je proste zlaté prasiatko, to je... Aha! Vieš mi po... No robíš si zo mňa... Fakt si zo mňa robíš kozy už. Ja neviem. Ja fakt neviem, čo som komu spravil. Bráško. Je to pohode? No toto pohode vôbec nie je. To je prdeli, toto je fakt prdeli. Ja teraz fakt neviem, čo mám robiť, toto je troška viacej akože zdlhavé, ja tu zomieram strašne moc veľa krát. Proste, toto sa nemá vôbec diať, chlapci, toto je najväčší fail v mojej histórii, hej. Dúfam, že to nebude takto aj pri tej sopke. Bol som v tom, že keď som to zabíjal proste celú hru, že to zabijem aj teraz, ale očividne nie, očividne to proste so mňou stihlo vydrbať viacej ako ja s tou hrou. A zas po mne, čo zas po mne pálí, hej, už zomrí. No poď, tohto musíme proste... Prečo zrazu strieľaš, keď som pri tebe, bráško? Prečo zrazu? Celú hru tak nerobíš a zrazu ideš po mne takto? Hej. Dobre, toho sme zabili našťastie na jeden náboj. Ja neviem, že či má vôbec zmysel alebo cenu ako robiť viacej toto, keď zabíja tieto príšery. Aby som im možno aj pomohol. Čo tu po mne strieľa? A on strieľa tu nás... Prečo, bráško? Už aj... Odkiaľ zás? Však som doteraz bol v bezpečí pred ním. Ach jaj, ty kokos, toto je slalom normálne. Toto je normálne slalom. Zabijem ho dáko, dokážem ho ustrieľať? Asi nie. Bože, dokážem to ustrieľať? Prčiť, títo veľkí hovadiny s raketometmi vždycky ma srali, ale nikdy tak moc ako tu na v tejto časti, alebo pasažíri, nakoľko vy tu musíte, no, pochopíte, vysiam z doňa úplne všetko, samozrejme to je jasné, oni sú tu ešte... Do prdele, oni sú tu traja? No, lebo tento už ide, dobre, musím ísť za po ňom, no. Dobre, prvý zničený. Neviem, či to je vôbec taká lekárnička, alebo niečo také, ale asi nie. Dobre, pohodičke, oni sú mŕtvi, to sa mi podarilo. Teraz tu ešte bude určite niekde skákať tá lietajúca, neviem čo, ozum huba. Dobre, nepadol som teraz, ale samozrejme, že tu niekde je. Ja neviem vôbec. Áno, oni si ma všimli. Oni sa ma ešte všimli zozadu. Hej, pozri sa. To je v predeli. To je absolútne v predeli. Tomuto hovorím Willis predelizmus, hej. Alebo sračky naozaj padli do vetráku. Mŕtvy. Ešte tu jeden. Aha, to je v predeli. Ja mu tam pošlem radšej menšie prekvapenie. Tak, preskočíme. Dobre, ja som ho zabil. Dobre, to je jedine moje šťastie. Dobre, pohodičky. Aj tu na dole sú samozrejme, hej. Oni sú všade, lebo proste prečo nie. Ja si zapnem rentgenové videnie. Áno, myslím si, že áno, je tam on vo veľkom. Dobre, toto potrebujeme snajperu. Toto je taký záchytný bod, záchytná väža. Ide to samozrejme prejsť aj spodom. Né, prosím ťa, prečo ty po mne teraz pálíš, bráško?
Hej, to si robíš prdel. To si to mě fakt robíš teraz, ale hej. Čo? Tak to nie, hádám, ale už. To aj títo, oni fakt potiaľ... To čo je za hru? Prečo zrazu majú takéto videnia? Prečo zrazu všetci sa spikli proti mne, však bojovali tu proti sebe, ale dojde Jack, hej, treba ho zabiť. Prečo? No, tak vieš, lebo je to lepšie. Ja by nám pomohol, potom si to vyžičíkame medzi sebou. Odkiaľ po mne páli raketomet? Chcem to vôbec vedieť? Asi nie, popravde chlapci, asi fakt nie. Ja si tu na... nelahnem, lebo by som nič netrafil. Aha. Dobre, mŕtvý, v pohode. Je tu ešte niekto a samozrejme je tu tento. Dobre, už nie je. A tu dole je tiež ešte veľa sranda chlapcov. Aj s gulometom, vidíte? Haha. To je v prdeli. Dobre, nie, dobre, zvládli sme to. Čo teraz, jak sa dostať dole? Neviem prečo, poďme zase dopáli, chlapci! Už fakt dopáro ma. Ja neviem, kde ste, tak sa aspoň ukážte. To dosť prdeli. Nemám rád túto lokáciu. Chcel som povedať, že to je moja obľúbená lokácia, ale nemám ju asi momentálne po tomto rád. Aha, lebo tu sú tiež ďalší vojaci, ktorí zrazu budú vedieť, že idem po nich a ja. Príšerky strieľajú vyslovene po mne. Tak, dostan do hlavy, pekne, už lež na zemi, díky. Áno, pozri sa, tam má proste mŕtvych kamarátov príšerok plnú prdel, hej. Áno, lebo tu sú ešte chlapci. Lebo... Prečo nie? Máme spoločného nepriateľa? Nie! Ale vlastne áno, s príšerkami majú mňa. Kde je? Kde je ten chlapec? To je prdel, však tu doteraz bol. To čo je? Tu je. Neschváľaj si tam za tie schody, keď nemáš príľubu a dostane hlavu. Dobre, buď hodný. Buď hodný. Oni sa stredajú, fakt to robia. Fakt to robia, fakt sú inteligentnejší jak ja. To je v prdeli. Mal som nechať nech tie príšerky, že vás všetky zabijú a potom ich zabiť. Príšerky sú lepší kamaráti. A keď som hovoril pred chvíľkou niečo zase iné, že? No, ja neviem, mal by som sa rozhodnúť. Troška rozúpať a no, oni sú otočí ešte na aute. No, to je v prdeli. Áno. Je to v prdeli. Neviem, či sa vôbec takto dosajem teraz dole, že či ma to nezabije. No dúfam, že nie. Ja by som potreboval... Tu na... No, už po mne strieľa... No to je v prdeli, fakt, chlapci, ja na to kašlem, ja to tu slajdnem. Áno, pekne to slajdneme, chlapci, tak, pohodičke, všetko. No a teraz spadnem, asi si rozbijem hubu, aby ja to skúsim tady ale to slajdnúť, pomaličky. Dobre, pomaličky, všetko je dobré, všetko je na porádku. Tu na bude samozrejme veľa zbraní, takže budem rád. Dobre, super, aj vesta, to je vždycky veľmi potrebné, zobrať si všetko, čo vám hra dá, hej, zvyčajne to tak býva. Jo, snajpera konečne sa nabojil, to som potreboval celý život. Neviem, či nám teraz bude dobrá tá snajpera. Asi ani nie, aj keď, no, neviem. Uvidíme, predsa len je to zbraň, má to náboje, takže je to zatiaľ dobré. Aspoň tak si to vždy hovorím. Čo mám pravdu, to už neviem. Máme full náboje, ani dojem štvorky, to je troška hazard so životom, ale tak to nám budú určite. Dobre, hotovo, berem naspäť, máme. Je toto veľmi pekné, pozri sa, úplne vás tu chváli, no príďte si ku mne, hej. No a my ideme. Tu je celá Zem samozrejme, taká pekná planetka, hej, že čo už oni ovládajú, teda nie že čo ovládajú, alebo čo chcú ovládať. A tu je ešte jeden zábudlý vec, ale hádam, je to už v pohode. Teda. Toto je sopka, toto je posledná 20. lokácia, ktorú dnes dáme. Joj, chlapci, táto 19. priehrada. No ja som bol v tom, že to ukážem úplne excelentne, vám ukážem, ak sa to má hrať. Ja to môžem aj tak dosť, nerobím si srandu, chcem, aby ste videli, že tam zomieram. Ale chápete prečo, proste... Môže za to tá Steam verzia hry. No, dobre, náš momentálny úkol, nájdi Kriegera v jeho laboratóri. Tu nám máte ešte poslednú, akože, takú slasť nábojov. Neviem, či toto není raketomet napríklad, alebo možno aj je. No a samozrejme, hneď ak zistíte, že vás ladujú takou muníciou ako tu, že je niečo sakra v predeli. A ono naozaj je. A viete čo? Celá táto miestnosť je v predeli. Celá táto fucking miestnosť je v jednej veľkej prdeli, nakoľko za týmito dverami je boss fight. Dobre? To vám musí stačiť. No a oni vám samozrejme nič nedajú zadarmo. No samozrejme, že vám nedajú nič zadarmo a pustia vám sem
týchto hajzlov, ktorí sú fakt že odolní, jak... Tak im tam môžete nahádzať troška granátov, ale to je prdeli. No a tu nás zomrem asi. No toto nemám šancu teraz dať na prvý pokus. To som bol v tom, že to zvládnem, že už som... Jo, som frajer, ale oni majú štíty, vy nemáte gulomet, čo je v prdeli, absolútne, hej, je to kretenizmus táto hra, ale pff, o tom potom. Ak ste si to teraz mysleli, že je to proste easy business, že je to fakt málo, že to je v pohode, tak nie je. Ja neviem vôbec, že kde sa oni schovajú naspäť, alebo do začiatku, aha, už viem. A môžete to maximálne asi vygranátovať, ale im to proste nič nerobí, očividne. Neviem vôbec prečo im to nič nerobí, keď pri ním vybuchne bomba. Prosím, robí vám to niečo? Nič, proste im tie granáty nič nerobia. Chlapci, keby u vás vybuchol granát, ste na sračky, máte ruky na strome, nohy v podzemí. Prčic. A oni, ty si po nás vystrelil granát, to je ale vtipné kurva. Áno, je to vtipné dopredu, ale vystrelím z nich zo snajperky, normálne to... Každú príšerku od krigule normálne do prdele, hej, od krigule, to je dobré slovo, keď sú tu tí trigeni, krigeni a všetky títo sračky. Ja ich vylákam z komnat a ty to dobre háč, aspoň, hej, dobre. Áno, áno, už ich vidím, už sú prdeli, absolútne, teda ja som prdeli. No dobre, nejde to tak, keď sa ešte aj budeš hýbať, popri tom, jak debil. Tam bol raketomet, on mal fakt raketomet v tejto uzavretej miestnosti, fyzika ti nič nehovorí, bráško. To je prdeli, fakt. To je prdeli, to je prdeli. Ja ich nemám ani šancu vystrieľať, nemám šancu ich vygranátovať. Prečo sú takýto ťažký? Prečo tá stredná obťažnosť? A čo hardcore potom pačiť, chlapci? Ja neviem. Neviem vôbec, čo robím, som vám v živote zle, ja im tam musím nahádzať rýchlo granáty. Dovolte, aby som sa sústredil, chlapci, lebo inak to bude veľmi ťažké. Teda ono to bude ťažké aj bez toho určite. Ako, prečo po mne zrazu strieľaš cez všetky prekážky, ktoré tu boli, hej? A v živote si pred cez nim nestrieľal, tak poď. Toto je fakt ťažké, toto je jediná fakt, či ťažká. To prdele. Prečo tam je ten raketomet, chlapci? Prečo my nemáme raketomet? Prečo som si nezobral raketomet? Ja chcem raketomet, není tu niekde, prosím vás, raketomet, niekde tu na... Prosím, bráško, že pozri sa, Mete, my vieme, že to bude fakt hovadina, vylíš prdel, zabije ťa to tu milión krát, lebo proste sme to na hovno nastavili, celú túto obtiažnosť. Je to na hovno nastavené, hej, my to vieme, my si to uvedomujeme, ale viete čo? Nám to je jedno, má vás to vytrať konečne v záchopi na prdeli a tak to spraví, oni mali na dve rány, zoberú full vestu. Zabíja ich tu vôbec? Poďte. To je hovadina. To je ho... Ty si... Toto je... Toto je... Ty... Ja som ho nezabil ani pod... To... Tu fakt viete, že sú sračky v prdeli, hej? Že to je celé prdeli, keď týpek proste prežije toľko rán. To je predali, oni majú presný aim, oni majú všetko. Oni majú všetko, raketomety, snajperky, pičoviny, granáty, nesmrteľnosť, hej, jak týpek proste s gulometom, čo som ho tam strieľal v jednej tej bonusovej epizóde. Je tu proste však všetko, úplne všetko, chlapci. Ešte raz ich tam vyhantím, tu náspoň tento roh chcem zabiť granátom. Už dostanem ten granát do piče. Dobre, už budem fakt rešiť, lebo už to je predali. Už ma to fakt nebaví, toto je fakt hovadina. Aha. On tam má fakt ten raketomet. A on sa za to vôbec ani nehambí, že ho tam má. Že si zobral proste... Samozrejme asi strieľať do štítu, ktorý je z plastu, je pi... Dobre. Neviem už, čo mám fakt robiť. No okej, na to som... Na to som fakt som čakal na toto, kým po mne vystrelí ten debil s tým raketometom. Okej, dobre. Že... Kde je? NE! To nemohol spraviť! To nemohol spraviť! Chlapci, to nemohol spraviť! Tak to je prdeli. Ja na toto serem. Ja normálne, fakt, na túto hru mrdám, ja ju hodím do koša, v živote ju už nezapnem. Hej, fakt, ja som
Prečo mi to robíte GTAčko? Ja som proste teda, prečo mi to robíte Far Cry? Prečo mi to robíš? Však ja som bol tvoj najväčší fanúšik. Nikdy nemal takého fanúšika ako som bol ja. Nikdy. Proste nikto. Ja som bol proste number one fanúšik, hej. Ja som miloval túto hru. Ja som si chcel spraviť tetovačku, ak má Jack. Len aby som bol proste frajer. Aby ste so mňou úplne vytrtkali do ryti. Proste ja tu dám normálne full a on tu za chvíľku vypáli ten jeho sprostý raketomet. Hovoril som, je mŕtvý? Dúfam, že je mŕtvý. Ak nie je mŕtvý, tak je to predali. Prosím, už zomrite, chlapci, veď vám nestrelám do toho štítu. Strelám všade inde, len do štítu. Prosím. Zomrite, jedna radosť, prosím, chlapci, už ste mi dosť akože roztrhli anál. Hej, ja nie som žiadna pornorečka, ja som proste Jake, pomylili ste si ma s Valériou, ak to ona má rado takto na hardcore, tak ja neviem, hej. Ja ťa nevidím, jak ma môže vidieť ty, ty proste strieľaš len tak, lebo proste ja to baví, hej, je to frajerina, určite, ako ja ti nezazlievam nič a chcem byť s tebou kamarát, tak prosím už buď na zemi, dobre? Ja si k tebe pekne po odičke dojdem, keď sme kamaráti a vyriadíme si to medzi sebou, jo, je mŕtvý chlapci, easy game, easy plus, hej, ja som vedel, toto by som zvládol na hardcore, nič ťažšie tu pre mňa nemáte, chlapci. OK, lekárnička, munícia, náboje a teraz prichádza veľká sračka. Teda, no, není to taká sračka ako toto? Teda, jak sa na to pozráš? Rozmerovo určite nie. Ale je to predľa všetkými inými elementami áno, všetkými inými elementami áno. A tieto pekné tiež príšerky, toto je nádherné, áno, to sú za všetky. Táto veľká, tieto veľké, tieto skákačky. Je to veľmi pekné, akože architektúra, level design opäť je veľmi pekný, ale... You all right? Do I look all right? I wouldn't worry about it, my dear. You won't live long enough to see what happens next. Dobre, takže, ak tomu ešte spôr nechápete, máme tu zmutovaného Kriegera. Ktoré musíme samozrejme zabiť a on tu má ešte SBS-ku. Neviem síce prečo ju tu má, ale má ju tu z akého dôvodu a hádžu po mne granáty. Najprv zabite určite tú SBS-ku. A Krieger ide dosť ľahko dole, on je proste ako tá klasická príšera. Proste len. The mutagen can only be administered through subdermal injection. I wish I could take credit, but I had no time to prepare the serum. Oh, you should turn out to be a beautiful specimen. Give it another hour. Much less for her. The old man was always one for melodrama. Too bad he had no head for business. Doyle, you wouldn't. Of course I would. Working for the government taught me that where there's a weapon, there's money to be made. Why didn't you just kill Krieger yourself? The Trigens are fiercely loyal, and you just killed their father. I'd love to see how they take the news, but I've got a super mutagen to sell. Doyle, unless you give us the antidote, you're not leaving this island alive. Now, I know you won't believe me until I've got a gun pointed at your head, but it's true. Sorry, Jack, I'm gonna need it. Forgive me if I don't shake your hand. Dobre, ak sa nepochopili, čo sa teda vlastne stalo, takže, samozrejme nie, lebo je to po anglicky, ja vám to vysvetlím a predabujem, čo je škoda, lebo keby som si nainštaloval tú hru z Kauflandu za 10 eur na počítač a nie Steam verziu, tak by som mal komplet aj tieto cutscény alebo ukážky, ktoré sú tam vložené formou videa po česky, hej. Sranda je to, že teda my sme zabili, alebo sranda je, takto som to chcel povedať, sranda je to, že k tomu boss fightu
sa dostávate ťažšie ako z neho. Ten boss fight je fakt easy, primitívny, ako popravde každý boss fight, až na ten s tou nesmrteľnou loďou, alebo teda s tou, no, na tej lodi s tým nesmrteľným vrtuľníkom. To je asi najväčšia hovadina v tejto hre, že proste ten vrtuľník fakt prežije nekonečno rakiet, zatiaľ čo napríklad tu na náš hlavný záporák, ktorého, no on dokonca aj zmizne potom samozrejme, ktorého proste len stačí nabrať s týmto prototypom rokovnice. To je asi tak fakt, že všetko, čo vám k tomu poviem. Je to fakt easy. Možno na tie ďalšie hardcore a podobne by to bolo niečo zložitejšie. Toto je Doyle, tuším. No a ten nás teda sklamal. Alebo zradil, to je to lepšie. On nás proste zradil, proste nami vykuchal do prdele, no, ja vám to vysvetlím, proste, on sa hral, že je CIA, že teda ich spojka, že sa tu robia hovadiny, Krieger a všetko, lenže za celým týmto takým obviňovaním bolo obchod. On totiž od začiatku hry, hneď ako zavolal Valery, tak nás chcel podviesť, zradiť, iba využil toho, že porazíme tu na Kriegera a potom on praví, alebo on potom vlastne zoberie ten protilátku, zoberie protiec, zoberie všetko a zmizne do prdele. To je proste ten jeho taký hlavný point, hej, celé tohto, čo sa stalo, aby ste to pochopili. No, čo my, kde máme ísť, kde teraz ideme, vlastne, čo ideme robiť, vlastne, ja sa musím dostať tam do výťahu, použiť ho. No a musíme ísť za Doyle, musíme si ísť vyriešiť, alebo vyriadiť účty a zase mi tu niečo buguje sa. Svetlo, wow, to sme tu ešte nemali v tejto hre. Dobre, pôjde. Tu na teraz nikto nebude, lebo je to celé vystrieľané, hej, hovorím, najťažšia časť bol dostať sa k tej sopke a nie ten boss fight sám o sebe, ale to, čo bolo pred ním. Teraz je veľmi dôležité si zobrať zbrane, alebo teda takto. Je veľmi dôležité si povedať, že čo vlastne chceme zobrať za zbrane, hej. No, čo tu máme všetko? Určite budeme chcieť raketomet, určite budeme chcieť, no, samozrejme budeme chcieť, vy viete čo, budeme chcieť gulomet. To je základ, bez neho sa nepohneme ďalej, budeme chcieť asi raketomet. A budeme chcieť snajperu. Mám snajperu, snajperu mám, snajperu chcem, to je veľmi dôležité. Chcem raketomet, raketomet chcem, pretože mi príde proste dobrý. A teraz neviem, že čo budem chcieť ako ďalšiu zbraň. Lebo. Počkaj, jakže proste, jakže mám, keby som mal full aspoň zásobu, hej, tohto. Dobre, nevadí, spravíme to tak, že túto zbraň si nenecháme, lebo potrebujeme mať čo najviac munície. Alebo akože druhou munície. Čo som zobral? Gulomet, snajpera, brokovnica. Nechcem brokovnicu, ja chcem ten gulomet, chápeš ma? Ja tu budem takto musieť asi chodiť vyhadzovať. Počkaj, čo mám zas? Zas som si zobral túto zbraň. Takže tuto zoberiem a zobral som si toto. Toto tiež nechcem. Ja chcem hlavne teraz. Dobre, mám kompletne nabitú. Nemám kompletne nabitú. OK, dobre. Zase to som ho proste vysralo. A nechcem 590-ku. Ja viem, že tá 590-ka tu má veľa nábojov, ale nechcem ich. Ja chcem raketomet. To je ono. Ja chcem raketomet. Kvôli tomu, že sa tam potom ešte, no uvidíte zas, nechcem vám to spoilerovať, aj keď ja vám všetko všetkým spoilerom, takže z toho máte hovno asi. Ale pochopíte, všetko si ukážeme. Dobre, ideme na to. Začína peklo. Teda, áno, doslova. A do písmena. Tak. Na konci si potom zrekapitulujeme celý ten príbeh, čo si myslím, že je dôležité. A začína to. Toto celé je totiž plné príšer. Kompletne celé. No a vy čo musíte spraviť je to tu vystrieľať. Neviem odkiaľ zase po mne strieľajú, ja si dám to nočné videnie a až odtiaľ to. Dobre, ja ich takto odpálim. Zoberiem gulomet a tu na už bude asi čakať Fischera. Samozrejme, že bude. No a je to predal, lebo oni fakt damage ako hovado, tie príšerky zrazu majú. Nechápem odkiaľ, ale okej. Ja ich vystrieľam určite všetky, ak to pôjde snajperov, tieto maličké hovada, lebo oni, proste hovorím, zrazu sú fakt ťažkí. Zrazu proste, zrazu ja neviem, ak je to možné, zrazu sú proste nesmrteľné, ťažké, skáču aj na radosť. Hej, je to fakt zrazu v predeli. Čo sa týka týchto príšerok, takže oni sa tu bugnú, nemôžu sa sem dostať, to je vaša jediná záchrana. Hej, popravde, sa tu bugujú.
Ja som nevedel, či to môžu strieľať, to je zase operované s týmom, prčic! Ja serem túto hru, aký to budem streamovať, točiť, mal som to normálne nainštalovať kraľicovú verziu, ja som si to tak debilejšie kúpil v zľave, mohol som si kúpiť dvojku, hej, ktorú by som v živote si netočil, bo to je strašná sračka, ale o tom potom, hej. Dobre, Prišerka do hlavy. To je v predeli, zas proste ona skačiak. Odkiaľ po mne strieľa? Odkiaľ po mne strieľa? Však ja ho nevidím! Tak jak ma môže vidieť? Viete mi to vysvetliť? Chlapci. Aha, pozri sa. Ja ho nevidím, ona ma vidí. Lebo to je proste tá hra. Tohto nemôžem zastreliť zatiaľ, môžem zastreliť len tohto. Tak ho zastrelím. A tento keby sa ku mne dosť... Ja... Aha, ona tu. Dobre, vo vzduchu som ho zabil. To by malo stačiť. Dobre. Búchaj do tohto tu na pohodičke. Už je ďalšia. Dokonca dve, hej. Dobre, pohode. Dobre, gulomec si úplne vyplýtvame, ale zatiaľ nám to ide v rámci možností aj dobre. Neviem, koľko ich tu popravde je ešte. Ale hádam, že už moc nie. A myslím si, že tam je teraz posledná prišerka, alebo že... No, myslím si, že toto je posledná, ktorá tu je. Ale neviem, že či ju dokážem zabiť. Ja sa... Čupnem si. Nezabijem ho cez to proste, lebo... Prečo? Áno, že? Ja... Počkaj, fakt ho nezabijem? Fakt je nesmrteľný? To je predali. Nemôže byť. Nemôže byť. Nemôže byť možné! To není... Není možné, hej, aby bol nesmrteľný. No je? No mama, predali. Tak ako všetko tu na v tejto hre. Je tu zabugovaná celá táto Steam verzia hry. No nezabijem ho, proste nie, môžem pokoľko chcem po ňom páliť očividne, ale nič mu to nerobí. Kedy sa akože on rozhodne, že ty si mi zabil taťku? Tak teraz ťa idem pomstiť, síce ten taťka na mňa sral, hej, a si robil na mňa experimenty, ale bol to môj taťka. Kde je? A už skáče, konečne, teraz. A... Keby si ešte zastavil niekde, bráško! Dobre, je mŕtvy. Dobre, tým pádom by mali byť mŕtvy asi všetci, teda aspoň zatiaľ a... Dobre, máme dosť nábojov, akože nečakal som, že to poviem, ale máme zatiaľ postarané... Možno aj o to finále. Ak sa teda ne... Dobre, ešte som sa samozrejme zmýlil. Počkaj. Dobre, beriem naspäť, chlapci. Beriem naspäť, ste proste obyčané. Prečo som tak musel pekne zakriknúť? Ja som bol v tom, že joj, podat, klidok, tabáček, už sa nám nemôže nič stať a ono hovno, zas sú tu títo sráči. Veľký 5 metrové opice. A keď do nich strieľam s tou snajperkou, oni to normálne žuvú, jak žuvačky. Áno, zabijú ma? Samozrejme, že áno. Rozmýšľam, či ich vôbec niečo dokáže zabiť, alebo ja neviem, kde je. On prejde cez lávu, lebo pohode. Dobre, nejakú lekárničku by to chcel, tá by mala byť dole, odkiaľ oni momentálne vyšli, dúfam, že nie som z vesmíru, hej. A dúfam, že tu ešte nebudú také iné bešty, lebo už som fakt predali, už som fakt nasraný, už to chcem fakt dohrať, lebo tento posledný pár mal byť fakt taký bezproblémový, lebo najčastejšie som ho hral, najčastejšie ma to bavilo, lebo proste strieľací príšerky a ľudí, tých elitných vojakov, to proste bola sranda, to nemôže povedať nikto, že to není sranda, ale v moment, keď zistíte, že to je fakt zabugované, že proste týpkovi dáš, že tá kadencia, alebo tá vyváženosť tých zbraní nie je OK, hej. Proste zoberte si, že do tohto gulometu idú tie isté náboje, ako idú do M4, lenže vystreliť 30 nábojov z tejto hovadiny a 30 nábojov z M4 je sakra rozdiel, hej. No, to by bolo ešte všetko dáko tak v pohode, ale je to dosť sranda, no. To o tom žiadna, o tom žiadna. No je elevátor, ktorý musíte zapnúť, aby fungoval. Tak, dobre, zobrať si lekárničku. No a teraz môžete ísť hore. Ne, už vám nikto nedá vestu, už na vás asi všetci ostatní kurujú, popravde. Už ste im ukradnutí. No a vy ste v tom kráteri, čo je krása, zase hovorím, level design, lokácie, je to halus. Lenže táto Steam verzia je fakt viac zabugovaná ako tá z Kauflandu. To je čo povedať, proste chápete, hra z Kauflandu je na tom lepšie vyváženostne, ako hra, alebo verzia hry na Steame. Hej? No, to je sranda. Dobre, no a teraz prichádza rad na teda gulomet, alebo teda raketomet. Jak som vám hovoril, že ho budete potrebovať, tak ho potrebujete teraz na túto lokáciu. Ktorá je zásadná v tom, že tu máte ešte
toto. No a tu na to funguje troška inak, oni sú tu zase všade poschovávaní. No tak Erve, umíš to přece líp. To je predali, dobre, dobre, ja na to seriem už vás, chlap, už ne, ja už sa neviem ani vykoktať, neviem ani čo vlastne chcem po živote, hej, proste asi už nič. Asi už vrele povedané nič, ale spravím to takto. Hodím sem jeden ten. Zabilo ich to tam asi všetkých, teda nie všetkých, určite nie všetkých. Okej, okay, ja sa tu poplacám troška, hej, a budem sa ich snažiť zostreliť, lebo inak neviem, ak ich zabiť. Fakt, toto sú predal akože vec, dosť. Toto je proste zase vyslovene lokácia, kde oni majú proste raketomety, lebo to je najviac na hovno zbráne v tejto hre, hej, proste je zabugovaná, proste všetko, hej, ale je najsilnejšia, takže ju to proste sa museli dať a museli sem dať zase týchto elitných vojakov, ktorí vedia, že ich teda akože Doyle podrazil, ale oni sú s ním, no, dobre, poďme. Nabijeme raketomet. Moje termovidenie je zase dosť prdeli. Ešte výjdu? Určite ešte výjdu, chlapci, oni tu budú. Proste, oni sú krysy ako potkany obyčajní, oni sa proste tu na všade schovávajú. Hajzli. Tu majú potom Doyleovi, on je tiež vlastne celú hru schovaný. Načím tam troška granátov ešte, ale on tu niekde určite bude, pozri, zakempený ako hovno, aha. Tu! Vidíš? To proste není možné, to je proste fakt predali. Oni tu na takto boli všetci tu na zalezení, hej, takto. To je hovadina proste a necháme na čo mi sú teraz vesty, keď už je fakt koniec hry. OK, dobre ľudia. No. Ideme na ten najťažší boss fight z celej hry, alebo z celej série. Far Cryu, no a... No, tak s tímhle si nepočítal, co? Ne, prosím, nerozumíš tomu. Poslali mne, sleduj nás. Nemůžeš to změnit, nemůžeš změnit budoucnost. Možná ne, ale můžu zařídit, že ty v ní už nebudeš. Pitomče. Dobre, toto je koniec hry. Dobre, ono je to charakterizované ako posledný, alebo ten najväčší teda boss fight. Aj keď je to skôr taký bonus k tej hre. Čo mne sa osobne páči, toto vypnem, aby sme si mohli vysvetliť niečo o príbehu. Alebo jak to celé bolo. Dať si teda ako na tú správnu váhu, mieru, vysvetliť si to všetko a ukončiť teda takto alebo týmto spôsobom túto sériu. Dobre. Takže, pekne po poradí. Začneme tým, že Jack je vlastne teda bývalý mariňák, ktorý si teda svoje v americkej armáde už odslúžil a je na teda tom predčasnom dôchodku. Povedal si, že dobre, kúpim si dáku loďku, spravím si dáku svoju spoločnosť a vďaka tejto spoločnosti dožijem, hej, a niečo málo si pri tom privyrobím. Rozhodol sa ísť do Južného Pacifiku, kde teda bere ľudí so svojou loďkou, na takéto romantické prehliadky, plavby, ale proste na také ostrovčeky, ostrovy, proste pomory. Do toho si samozrejme loví rybičky na také vlastné účely, proste mu to stačí, je spokojný. Jedného dňa sa za ním zastaví teda Valeria, ktorá tvrdí, že je reportérka a ide proste spraviť nejakú reportáž o týchto ostrovoch. Teda teoreticky nie takto moc o týchto ostrovoch, ako o tých zrúcaninách alebo takých tých pevnostiach z druhej svetovej vojny, tých japonských, ktoré na týchto ostrovčekoch sú hojne zastupné. Dobre, Jack povie samozrejme, jasne, ide s ňou, s tým, že on tu niekde vysadí, bude tu na ňu čakať, ona si to teraz dokumentuje, spraví si fotečky a bude všetko pohode. Počas toho, jak teda sa plavia, tak ich v určitej zóne, hej, týchto ostrovov toho Kriegerovho projektu Far Cry,
jak se naozaj volá Far Cry, tak ich zostrelia. Žoldnieri ich zostrelia, zničia mu loď, Valeria sa stráca, Jake v tej hektickej ukážke, kde sú potom aj príšery, ktoré teda samozrejme na tých prvých ostrovčíkoch nie sú, čo je úplná hovadina, tak sa tam teda ako ocitá. No, najprv teda medzi tými príšerkami, potom medzi tými žoldniermi, nakoniec sa niekde potopí, dostane sa do takej jaskyne, alebo takej tej japonskej zrúcanine a jej podzemia, no a tam začína dej Far Cryu, hej. Je tam taký menší tutoriál a hra začína až tedy, keď si teda zoberete toho Doyla, tú vysielačku, a ten vám hovorí, že už vás mohol dávno prezradiť, že vám chce pomôcť, že je váš kamarát. OK, dobre, navedie vás na Valeriu, samozrejme tá bola teda naposledy zaznamenaná na tej veľkej vojenskej lodi. Tam teda vy sa musíte cez ten prvý ostrovček dostať, cez tú prvú lokáciu, dostanete sa na loď, tu vystrieľate, zistíte, že tam sú len jej doklady, dokumenty, no a prvýkrát sa stretávate s Kriegerom a aj to len prostredníctvom novín, alebo televíznych novín, kde hovorí, že teda išiel na tieto ostrovčeky kvôli tomu, že chce mať viacej slobody a nechce, aby ho vlastne dáko vláda tlačila, že chce robiť nejaké svoje genetické mutácie, projekty, a na toto bude najlepšie sa dostať od širokého alebo blízkeho okolia ďalej. Dobre, následne sa dozvedáte, že Valeriu teda, alebo Val teda odnášajú do bunkru, a aby ste sa tam dostali, musíte zničiť satelit a potom zničiť zas nejaký veľký bunker, alebo teda nie bunker, musíte zničiť nejakú pevnosť, aby ste proste tých ľudí furt dáko odsekávali pomaličky od vlastne elektriky, systému, preto aj tá elektrárňa, potom ak sa zase v tom bunkri s Valeriou stretnete, tá vás kopne dole, povie vám, že je teda agentka CIA, že není reportérka, že si to vymyslela, až momentálne musíte nájsť Doyla a dostať sa teda dáko z týchto sračiek preč. Lenže počas toho, ak sa dostávate z týchto sračiek preč, teda vy máte za úlohu iba vystrieľať elektrárňu, aby ste im zničili energiu, prísun energie, schovali sa niekam, Valeria príde aj s týmito informáciami, s celým týmto projektom Far Cry, a vy pôjdete preč, si aj bude mať to, čo chcete, vy dostanete zaplatené, blablabla, proste úplne super. Lenže posrie sa to tak, že síce Valeria išla do archívov, lenže nečakala, že vy tým, že zničíte elektrárňu, tak aj vyradíte všetky tie cely a všetkých tých trigenov pustíte na slobodu. Tým, že vy ste to spravili, pustili všetky na slobodu, nastáva fakt veľká zbura. No a vy musíte ísť Valeriu vyťahovať zo sračiek. Keď Valeriu zo sračiek vyťahnete, zistíte, že je tu malá atomová hlavica, bomba, no a vy tou bombou teda už môžete odpáliť továreň na všetky tieto sračky. Takže samozrejme vy zoberete bombu, odpálite všetko, čo sa vám dostane do cesty, no a zachránite opäť Valeriu, teda tam tá kooperácia, ktorá je dosť nahovno podľa mňa spravená, lebo ona je fakt nič nerobí, hej, a potom vás teda tento výbuch omráči. Omráči vás tak, že vás samozrejme nainfikuje, aj keď ste si dali tú protilátku, lenže vy ste boli nainfikovaní už od začiatku, ak ste dostali do toho Far Cryu, respektíve tak som to aspoň ja pochopil, že na týchto ostrovoch ste teda tiež boli nieraz vystavení nejakej tejto radiácii a tomuto všetkému, preto ste si dali tú protilátku do seba, hej? No, samozrejme ten výbuch, jak ste sa nedostali z toho rádiusu, vás opäť nakazí, nakazí aj Kriegera, nakoľko to bol výbuch atmovej bomby a to bola proste továrňa na všetky tieto sračky, hej? Dobre, momentálne vás vyhodí teda na tú priehrade, na jednej z takých najzvláštnejších lokácií, ktorá je veľmi pekne spravacovaná, lenže je dosť náročná a neviem, jak by sa dalo dohrať na tých hardcore obťažnostiach. Jednoducho musíte to vystrieľať, dostať sa do sopky, v sopke zabijete Kriegera, ktorý vám povie, že vám tipuje hodinu, a Valerii ani to nie, a že bude z Jacka pekná príšera. To je teda taký jeho taký monológ, alebo teda ten koniec, tie posledné slova, zabijete ho, to je dosť inak, dosť odflaknutý boss fight, musím popravde povedať. Keby tam neboli tí ľudia a on mal normálne viacej životu a bol tam taký viacej možností, ako ho môžete zabiť, bolo by to podľa mňa o mnoho lepšie ako toto. Najťažšia časť celej tej sopky je podľa mňa to pred tým boss fightom a to potom boss fighte, čo je podľa mňa fakt hovadina, ale tak to je celkovo asi od Far Cry jednotky až po Far Cry teraz New Dawn, a je tam veľká škoda toho, že
A zase na druhou stranu to realistické, lebo fakt toho Doyla zabijete jednou ranou, aj keď mu dám teraz hlavu s gulometom, potom ešte dorážaš na zemi, ale to iba kvôli tomu, aby tam bola taká cena. A je to realistické, lenže... A chápete, čo tým chcem povedať, že proste... No... Je to také, aké to je. Plus, celý tento Far Cry má jednu veľkú nevýhodu, a to tu, že ja som to dohral teraz za 7,5 hodiny s tým, že som vedel, kde mám ísť, čo mám robiť. Normálne vám to asi zabralo 10-12, ak by ste vždy skúšali aj inú cestu, ktorú napríklad robil môj táto, že vystrelil jednu, tá sa mu nepáčila, tak sa vrátil druhou. A zároveň na ten koniec je taký, že Valeria nakazená, Doyle vám povie, že haha, viete čo, prosím, idem vás teraz... podviesť, zradiť, neviem prečo nám to povedal takto, kde sme ho ešte mohli dostať, mohol utiecť s nami a potom to predať, alebo mohol utiecť a už dávno na loďky nám hovorí, že aha, vy sračky, už som vám utiekol, hej. Ale tak teda zvolil tú časť, alebo taký ten koniec, ktorý tam je teda reálny, alebo naozajstný, že on teda sa vám ozve, povie, no všetko je obchod, nehnevajte sa na mňa, vysral som sa na vás, toto je podvod, mám vás na háku, chcem to predať, je to biznis, hej, serem na vás, potreboval som vás len využiť, aby ste zabili Krigera a aby som mal proste pohodu cestičku a žiadnu konkurenciu. Jednoduché, primitívne, pohodičke. Dobre, ideme ho zabiť, Valeriu teda zatiaľ odpracujeme k tomu člnu. No a ideme za ním. On má samozrejme teda aj protilátku, ktorú potom teda do neho, alebo teda do Valerie aj do seba Jack pichne. A je všetko zachránené. Veľká škoda je tá, že tento Far Cry ja považujem furt za najlepším. Potom teda samozrejme trojku a ďalej to ide do sračiek. Ale Far Cry jednotka ako taká je moja srdcovka. A je to naozaj ten divoký plač, alebo teda je to fakt to, čo by to malo byť. Je to zaujímavé, je to veľmi super spravené, spracované. Ten príbeh, ten dej, je to niečo úžasné a skvelé. Každému to vrelo doporučujem. Bývajú zľavy, viete si to kúpiť za 3 eurka a poprípade aj hoc kde stiahnuť, hovorím s full českým dubbingom aj v tých cutscenách. Alebo ísť do Kauflandu a tam si kúpiť klasický disk. Jediný mínus, alebo také mínusy, ktoré by som tejto hre vyčítal, jasne Steam verzia, že tam tá čeština, ktorú som si musel dodatočne stiahovať, neobsahuje aj tie cutscenky, ale to je moja chyba, už ja som debil, nevadí. Ďalej ma dosť mrzí to, že tu bolo veľa bugov, hovorím, opäť je to Steam verzia V1.4, nedoporučujem, radšej si stiahnite nejakú novšiu alebo staršiu. No a samozrejme veľká, alebo pre mňa veľké mínus, ale celkovo tejto série je to, že od toho odišiel Crytek a predal to vývojárovi, alebo teda vydavateľovi Ubisoftu. Nakoľko Jacka už nikde inde v žiadnej ďalšej hry nájdete, teda sú tam také tie špekulácie o tom, že sa nachádza vo Far Cry 2, ale to sú len špekulácie, konšpiračné teórie a nie je to potvrdené. V 3, 4, 5, 6, tam už Jack nie je a ani Valeria, ani nič. Je to škoda, čakal by som niekedy, alebo bol by som veľmi rád, ak by sme sa niekedy dočkali pokračovania práve tohto legendárneho Far Cry jednotky s tým, že by tam bol napríklad Jack, alebo by sme hrali za Valeriu, alebo by sme hrali za niečo iné, alebo za takého žodnera a odtiaľ to. A mohlo by to byť ešte podľa mňa dosť randovne. Samozrejme je tu aj hra vícehráču, ktorú si bohužiaľ neukážeme, lebo je dosť zbytočná podľa mňa a je to vlastne taká klasická prestrelka, niečo ako keď hráte CS-ko. A len s mapami odtiaľto. Môžete si tam proste vybrať hodziakých týpkov, ktorých máte vlastne vo voľbách. Hej, tu na meno pre multiplayer, postavu si môžete proste nastaviť. Môže byť kráv. Hej, môžete mu dať farbu, akú chcete. Proste sa s ním môžete vymazliť. Dobre, toto je asi len tak všetko odo mňa, čo sa vám chcel povedať. Môžete si z neho spraviť geja, popucha obyčajného. A trč, není mu vidieť hlava, nevadí. Dobre ľudia, pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite na like, komentár, pozitívny, negatívny. Ja budem veľmi rád, ak toto videjko alebo celú túto sériu zdieľate a pošlite niekde inde. No a ak chcete ešte raz vidieť celý Far Cry 1 a nestačil vám náš prechod, tak môžete pozrieť nášho milovaného ostravského kamaráta. Áno, Flygana, tak môžete ísť čeknúť, jeho slovenský dubbing nájdete v popise. Majte sa, užite života a čau čau!